Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Mačky pijú polievku vo februári. Alebo jedia polievku. Vo februári mačky kediler polievku čorba pijú. Kediler martta kahve içer. Mačky v marci pijú kávu. Mesiac je, to vždy hovorím, že mesiac je, marec je chladný mesiac. Mart. Mart. Chladný. Sol. Nejaký. Bir. Mesiac. Aydır. Nisan'da randevum var. V apríli mám rande. Ja mám nejaké stretnutie. V apríli. Milujem veľmi december. Koho čo? Takže nebude to aralik, ale aralii. Akuzatív, čok se viorum. Tento rok je február chladný. Že je tam Dale, takže tento rok nie je február chladný. Na slovičko bu, tento, mám pripravené video. Ok. Táto zima je veľmi chladná. Kiš. Pukiš čok souk. Bugün 23 Nisan. Dnes. Dvadsať. Tri. Február. Dnes je 23. februára. Mayıs bir ay sonra. Maj. 1 mesiac. O. Maj je o 1 mesiac. Ocak bir hafta sonra. Ocak to je január. A teraz tam bolo čo ďalej. Ocak bir hafta sonra. Ocak, čiže január je o týždeň. Jeden týždeň. Sondra. Keď sa používa to slovo pred záložkou sondra vo význame nejakého intervalu, tak tedy tam nedávame ten ablatív, ako to dávame pri dňoch v týždni. Bu yıl Şubat kaç gün? No, to musím ešte raz. Bu yıl Şubat kaç gün? Tento rok február koľko dní? Koľko dní má tento rok február? Malo by to byť takto. Bu yıl Şubat kaç gün? Áno. İlkbahar çok güzel. Jar je veľmi pekná. İlkbahar çok güzel.
Aralık soğuk. December je chladný. Mayıs'ta kuşlar ne güzel. V máji vtáci, kuškušnár, čok vizel. V máji sú vtáci veľmi pekní. Mayıs'ta kuşlar ne güzel. Ne güzel, tak pekný. Neznamená čo, ale môže znamenáť aj tak. Mají sú vtáci taký pekný. Kediler Mart'ta kahve içer. Mačky v marci, Mart, Marta, kávu pijú. Mačky pijú v marci kávu. Perfektne.